Takže čaute pri mojej novej sérii, kde budeme hrať každý deň Minecraft. Takže mali by sme si vytvoriť nový svet. Ja si ho pomenujem. Áno, herný má to prežitie. Seed si dáme prosím, nie, typ sa tam vychází, konštruovať truhla vypnutá a tak mohli by sme začať. Teraz sa mi to bude trošku dlhšie načítať, takže prepáčte. Hneď ovce, to je dobré. Ja si to ešte trochu nechám chvíľu načítať, aby som mohol, no aby mi to nelagovalo proste. Tam budú potom stromy, ok. Meso, poď sa, meso, ty práva. Teraz sú na rade ovce. Dobre, prvá vlna. Zatiaľ vydarený začiatok. Tie kravy a ovce sú pre mňa dôležité. Aspoň pre jedlo. Dobre, a ešte si musím spraviť túto vlnu. A teraz by som mal hľadať už nejaké stromy. Jo, takže sú tu hneď. No, takže vyťažíme si obidva. Takže teraz si zatiaľ urobím crafting table. Teraz si urobím styky. A môžeme ešte si ťažiť. Dobre, takže teraz si urobíme krumpáč a sekeru. Teraz si vyťažíme tieto stromy. No tak teraz by som si mohol nájsť niečo, kde by som sa mohol ubývať. A ešte si zabijem nejaké tieto krávy. Na teba. Dobre, dosť mesa, to je dobrý začiatok. Dobre. Aj ty? To na časovný treba. Jaký parkour? Fuck! To je iný parkourista. No tak teraz by som si už šiel hľadať nejaký ten dom. Ale neviem, kde by som sa asi ubíjal. Ale to je jedno asi. No, ten kopček vyšiel. Že tu nebudeme mať niekto oveček, to je dobré. Teraz by som sa chcel dostať tam hore a tam si niečo postaviť. Nejaký taký základný domček.
tak teraz si urobím ešte lopatku. A nože. Koľko je veľa stromov a zvierat. No tu to takto zatiaľ stačí. Tu by som si mohol urobiť nejakú takú malú garzonu. Tak ešte si urobím drevo a tu si urobím z dubového. Tak. To bude zatiaľ len taký malý domček. Potom si urobím väčší časom postupne. Keď si naťažím niečo nové. Ne. Tak teraz si to zatiaľ dokončím ešte z tohto brezového. A potom, keď budem mať viacej, tak si urobím viacej. No takže teraz by som si mohol ísť ešte niečo naťažiť a potom ukončiť toto video. A ešte si musím urobiť kostol. Dobre. No tak ešte si tu dám line point. Tak tuto bude. A hneď si tam vyťažím aj trochu toho kameňa. A urobím si kamenné veci. Tu. Okay. To by mohlo stačiť. Teraz si niečo vyrúbem. Nejaké tieto stromy. A potom si už pôjdem urobiť kamenné veci a ukončím toto video. Tak to mi stačilo a teraz si tam urobím kamenné veci a ukončím toto video. No tak, týmto by som chcel ukončiť toto video a uvidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, tak
nezabudnite dať like a odber. A ak sa vám to aspoň trochu páčilo, tak aspoň koment. Tak čaute na budúce.